Len zo pár hodín tanca, aby sme na svadbe nevyzerali ako idioti. Boha! Svinia! To hintá kurva dokáže človek odpraviť. Takže tá svadba je sprosta. Áno! Budeš mať piťu! Vieš ty čo, rovno skap? No dobre. No teda toto som nevidel. O 9:00! Mňa volá! Tá kurva špinavá čierna. Ježiš Maria. Vie, že na tie hodiny tanca pôjdeš. Ty tam nie je, ty debil čierny. Vyjebaný. Dobré ráno, Ellen. Dobré ráno, Jake. Ty vzdocha! Vyjebaná! Dobré ráno, synáčik. Dve šálky na kávu? Mal si na noc priateľ? Čo je? Áno! A to musela ostať na noc v dome, a? Ja už zabijem v noci! Aha, čo je tu? Dobrý deň, dobrý deň. Kurva, vyjebaná, ožrata. Žijem so špinou. Mi ma teší. Rada vás poznávam. Vítajte naspäť v štátoch. Ďakujem. A kde som bola? Charlie spomínal, že ste v Taliansku. To neexistuje. Včerajšiu televízor. Bude 500 korun chýbalo. Vyjebaný mozog. Toto vyzerá na pekný zásnubný prsteň. Ďakujem. A o tomto tu vie aj váš snúbenec? Tento tu je môj snúbenec. Áno! Čo vám jebe? Zavri si piču! Lebo ťa zabijem, ty kurva! Ty odo mňa ujdeš, ty špina vyjebána. Vdáš, ide do mesta pre 500 korún. Nejde o peniaze, ty blázon. Je len smiešne, že sme zasľúbení a nežijeme spolu. To rád, keď je cigánka, negramotná špina. Nedám nohu ani do piči. No dobre, tak prestaneme sexovať? To neexistuje. To asi dovolíš. Toto som ešte nevidel. Čo? Povedz mi dôvod, aspoň jeden jediný dôvod, prečo by som tu nemala byť. Ty mozog vyjebe z hlavy hneď. Ale cibula! Ale čo kričíš? Čo treba v dome? Nie! Na kurvi to má! Ale cibulu by te nemá. Ani vajce nemá, nič papriky, to si jebe vajce, nie kvôr. To kupuje. Ten chlapec bojný ako lev. Ahoj. Kam ideš? Domov. Vidíš? Habíva, diňáku! To len debil môže spraviť toto. Pozri, čo spravila zas. Ty z materi robíš, čo nie som mňa. Prosím? Ja teda áno. Svine vyjebané! No ja idem mestský policajt tu zavolať.